Čo je najväčší mýtus o zdravej strave? Že neexistuje jedna dokonalá strava pre všetkých. Skrátka neexistuje. Jeden človek sa cíti skvelé po veľkej výse zeleniny, či strukovinách, ovsených bločkách. A druhý po tomto istom jedle má problémy s bruchom, s nafúkovaním a vyzerá napríklad ako tehotný morský koník. A potom príde internet a milión ľudí, ktorí nevedia zvládnuť svoj život a idú ti radiť. Jedz viac vlákniny. Nie, vláknina je problém. Jedz viac mesa. Nie, meso ťa zabije. Jedz rozeleninu. Nie, rozelina ti zničí črevo, potrebuješ karnivor. Nie karnivor, teraz je lepší karnivor base. A človek je z toho taký zmetený, že nakoniec je kilo slaniny a povie si, kašlem na vás všetkých. Pravda je však jednoduchšia. Používam túto vetu často. Zdravá strava nie je ideológia, je to biológia. Niektorí ľudia si myslia, že keď jedia zdravé veci, môžu jesť do nekonečna. Hlavne, že je všetko zdravé. Zdravá strava neznamená, že sa môžeš prejedať. A už vôbec neznamená, že nemusíš chodiť cvičiť, spať a pracovať so stresom. Najväčší problém dneška nie je to, čo jeme, ale to, že sa takmer vôbec nehýbeme. Máme jedlo 12 a viac hodín denne a to je ťažký prúser. A potom sa čudujeme, že ani šalát nás nezachráni. Pointa? Neexistuje jedna svätá dieta pre všetkých. Zdravá strava je taká, po ktorej máš energiu, dobré trávenie, stabilnú hmotnosť a dobré výsledky v krvi. Ale to najdôležitejšie, že vieš ju žiť dlhodobo, nie týždeň, nie do piatku, ale roky. A pamätaj, aj zdravé jedlo môže byť nezdravé, keď ho ješ priveľa a bez pohybu. Lebo zdravie nevzniká len na tanieri, vzniká medzi tanierom, črebom, svalmi, spánkom a tým, či celý deň žiješ, alebo len ležíš a blúdiš po internete. Takže ak ťa tieto témy zaujímajú, sleduj môj profil Pavol Matnič.